Som rada, že si prišiel na túto stránku alebo prišla na túto stránku. Znamená to, že buď hľadáš pre niekoho pomoc a chceš vedieť, ako to treba urobiť, a vtedy je úplne úžasné, že ten človek, na ktorom živote ti záleží, nebude v tom sám. Alebo ty sám, alebo sama hľadaš tú pomoc. Možno sa ti zdá, že tvojim blízkym na tvojom živote nezáleží. Ale keď si na tejto stránke, nájdeš tu veľa ľudí, ktorých možno nepoznáš a ktorí nepoznajú teba, ale na tvojom živote im záleží, pretože na živote záleží.